piatok podvečer pred základnou školou v Hodruši Hamroch sa stretli desiatky detí a ich rodičia na 3. ročníku lampionového sprievodu. Bolo okolo 70 ľudí, podľa tombolových vyhlískov sme to vedeli presne povedať, no možno všetci nemali tú tombolu, čiže tak 70 ľudí, ktorí dostali lístok, možno ich bolo viac. Podľa môjho názoru je menej ľudí ako minulý rok. Možno niečo menej ľudí, ale tí, čo prišli, určite neľutovali. Trasa bola rovnaká ako v predchádzajúcich rokoch. Nové sídlisko, Dolné, Horné dvory a späť pred základnú školu. Tam sa ešte losovala tombola o lampióny šťastia. Páčilo sa mi najviac, že som vyhrala niečo. Vária, čo si vyhrala? Lampión. Aha. Lampióny a hasiči. My sa naháňali a ešte som sa hrala po cestou s Mijou a so Zuzkou. A tie lampióny čo? Dobre. Samozrejme ani tento rok nechýbalo občerstvenie v podobe cesnakových posúchov a novinkou bol aj dymiaci bosorácky čaj. Teraz máme čaj, také buchty. Aký čaj? Čaj po 9, ale je tam pustol aj cukor, to desný. Tak tu sa bavíme, mali sme lampiony, jeden mal dieru a tak. Jedni ľudia, ktorí získali ceny, že kto mal také čísla. Na budúci rok určite zorganizujeme 4. lampionový sprievod, na ktorý všetkých už teraz pozývame a určite vychytáme nejaké veci, ktoré určite zmeníme.